Pekný dobrý deň, priatelia. Dnes mám pre vás tento super pozemok za výbornú cenu v obci Horná Streda, len 5 km od kúpeľného mesta Piešťany. Pozemok má šírku 18 metrov a dlhý je 36 metrov. Je ideálny na stavbu rodinného domu. Všetky inžinierske siete, ktoré sú potrebné na napojenie domu, sú v dosahu. V blízkosti sa nachádza jazero Horná Streda a takisto aj rameno Váhu. Kúpeľné mesto Piešťany je len 5 km. Je tu výborné napojenie aj na diaľnicu. Ak vás táto ponuka zaujala, moje meno je Jana Benečková a pracujem pre Tourreality. Kedykoľvek zavolajte. Viac informácií nájdete aj na www.tourreality.sk. Tešíme sa na vás. Ahojte.